Ta věc se má úplně jinak, bratře. Když totiž hledáme ducha někoho jiného, tak svého ducha někomu jinému odevzdáme. Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Ďalší diel pod série menom Vakata slovensky. Vakata to je fantastická stránka, ktorej názov už môžem dekodovať. Je to z japonského slova Vakata, ktoré sa však píše s dvomi T a znamená to pochopil som, mám to. A vďaka tejto stránke naozaj pochopíte, čo sa skrýva za kódom JavaScriptu. Sme v kapitole deklarácie objektu. Teóriu máme za sebou, takže sa dáme do príkladov. Oboznámime sa, alebo vyskúšame si na vlastnej koži, ako deklarovať objekty, ako deklarovať vnorené objekty. Takže prvá časť, prvý level. Na riadku 1 máme vytvoriť objekt. Máme tu literál objektu, takže kliknem na toto tlačidlo. Ten objekt má dve vlastnosti. Prvou vlastnosťou je fu a hodnotou tejto vlastnosti je reťazec bar. To je primitívna hodnota. Tie názvy fu, bar, to sú také typické názvy, ktoré sa používajú hlavne v tutoriáloch. Fu, bar, bas. Ten objekt má ešte aj druhú vlastnosť, x, a hodnotou tejto vlastnosti je primitívna číselná hodnota 6. Objekt máme vytvorený. Teraz si vytvoríme premennú x a na rozdiel od primitívnych hodnot, kde zadávame tú hodnotu hneď vedľa, pri objektoch je hodnotou tej premennej odkaz na ten objekt. Takže nevložím tú primitívnu hodnotu, ale vložím tú referenciu, odkaz. A musím si vybrať cieľ tej referencie. Cieľom tej referencie je tento objekt. Riadok 2, objekt, ktorý má 3 vlastnosti. Teraz použijem skratku O, O je v zátvorke, to nám určuje skratku. Mám opäť prázdny objekt. Prvou vlastnosťou bude opäť fu. Tento raz hodnotou bude číselná hodnota 10. Vlastnosť z hodnotou bude logická primitívna hodnota pravda. A ešte tu máme jednu vlastnosť. Vlastnosť a hodnotou bude reťazec. Tam používame vždycky nie apostrofy, ale úvodzovky. Aj keď zadanie sa dá apostrof, tak tu dávame vždy úvodzovky. A teraz vytvoríme si je 7 hodín novú premennú menom i a hodnotou tej premennej nebude primitívna hodnota, pretože objekt nie je primitívna hodnota. Hodnotou bude referencia na tento objekt. No a už nám zostáva iba Z-ko a Z-ko je prázdny objekt. Takže tuto bude ľahké. Premenná Z a hodnotou bude referencia na ten prázdny objekt. Prvý level máme úspešne za sebou.